při novém videu, kde jsem se vsadil! Vítajte pri mojom novom videu s mojím mobilom! Ale ne. Prepačte, že bolo vyrušované video s mojím bratom. Toto video je vyrušované mojím bratom, nie mnou. Preto som robil toto. Aby bolo jasné, milujem film Star Wars. To bol môj brat. Kill me. Ha? Teraz. Teraz se blázní. A každý ví, že je to tak. Teraz se blázní. Jo. A každý ví, že je to tak. Teraz se blázní. Každý ví, že je to tak. Teraz se blázní. Nechaj môj mobil! Nie! Ja som stratil moju mamu. Hovorí Matejko! To som ja! Tvoja mamina! Ako sa máš? Máš nové vlásky! Všichni sme blázni! Každý ví, že je to tak! Všichni sme blázni! Teraz sme blázni! Každý ví, že